Do ryti. Jak mi to hovorili. Aha. Som skoro hore. Som na vyššej výške, aká môže byť. Vyššia už aj nemôže byť. Ježiš, ďalší deň v tejto postratej robote. Á, Jano, konečne si prišiel. No. Nazdar, no. A ty čo nemáš za monterky ani príľbu, nič? Sa mi nechce sami zase do tejto postratej roboty. A to čo je za miesto, však som Jako chcú dostať konia a traktor. To idiot úplný. To je ten revizor, jak sa volá. A toto sú čo za stromy, však tie sú úplne mŕtve, na hovno sú úplne mŕtky toto. No preto ich máme zrezať. A drž hubu. Jaj, aká poď, tu nikto není, čo? No. Ktorý ti to je vedúci? Čo tu robíte? Čo, šibe? Do roboty! To nie je, chlapi. Vy tu máte alkohol? Vy pijete cez pracovnú dobu? To čo má byť? Ha? Jaj, to bol jeho nápad. A čo to tu režeš? To bol jeho nápad. Vy čo to tu režeš? Nejaké patičky? To bol jeho nápad. Vy máte zrezať tieto stromy! A ešte aj tam, vy ste už neurobili! Jak to režeš? Jak ťa mohli zobrať do tejto roboty, preboha? A kde máš prílbu? Som si zabudol. Kde máš monterky? Zabudol som si. Ty si normálny? Si normálny? Za čo ťa platíme? Chlapi, ja na vás serem. Ty kokos. Nemôžem sa na vás dívať. Veď počkajte. To vám strhnem z výplaty. Mami, mne to tu neľúbi. Ježiš. No. Zabijem ti mamku. Boha. Hej ty. Co ty si urobil? Co ty si to tu takto vyrezal? Kľud, Šefko. Si normálny? Šefko, kľud. Vy ste sa dneska na mňa dohodli. To sa spraví. Najprv tam jedni čo nerobia, a ty si tu preožratý. To sa spraví tu, dajte si To sa nespraví. A to je borovička, dajte si, že to sa Nedám si spraví. nič. Všetko bude v pohode, Šefko. Ty kokos. To bude mať pekne malý plat. Dajte si pálenku, Daj to sa sa spraví. Pusti Čo robíš? Pusti tu. Čo robíš? Pusti tu pilu. Čo robíš? Šibeni? Pusti ju. Doma vykareš ešte. Debil. Máš výpoveď. Padaj. Padaj.
A to si zaplatíš, to si zaplatíš. Drž hubu. Te nemali byť ani vyžehúbané. Drž hubu. Martin! Jano, a ty čo v civilnom? Ja som ťa prišiel iba pozrieť, lebo mám zlomenú nohu. Nemôžem kráčať. Veď kráčaš, ty debil. Ja!